Priatelia, takže dnes by som vám rád ukázal, ako vyzerá zdravá strava. Šarika má podobné misky. Škoda pekného taniera. Bola tam burina vyslovene. Suché, aj tuhé, meso nie je dobré. Jak keď sa ti zvrcne čokoláda. Keby sa dzigla o zem, rozbije sa to. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.